Príjemné popoludnie, milí priatelia. Vynikajúca Harmoniková akadémia nám pred chvíľou spríjemnila chvíle pred samotným otvorením festivalu Stankovské zvony 2023. Pomaly prichádza sprievod s detskými, mládežníckymi, dospelými folkloristami a nadšencami folklóru, ktorí sa zoradili v Sedličnej pri Zvonici a pokračovali ďalej obcov Trenčianske Stankovce až sem pri spoločenský dom k javisku. No a v ňom hrdo, veselo, pyšne kráčajú a zoraďujú sa pred javiskom, potom aj na javisku aj dnešní účinkujúci, ktorých srdečne vítam. Prvý je domáci detský folklórny súbor Lampášik, ktorý začal svoje formovanie sa v októbri 2018 a na pravidelné nácviky začalo chodiť 20 detí vo veku od 4 do 8 rokov. Prvé vystúpenie pred verejnosťou sa konalo v mrazivom podvečere pri Zvonici v Rozvadzoch. No a takto pokračujú až podnes. Ďalším účinkujúcim a kráčajúcim v sprievode je detský folklórny súbor Čajka, ktorý vznikol v roku 1997 pod záštitou obecného úradu v Hornej Súči. Základným cieľom bolo vzbudiť v deťoch záujem o ľudovú kultúru a vedieť ju prezentovať. Napokon, presvedčte sa sami. No a už sú pripravené deti z folklórnej tanečnej skupiny Trúfalci z Mníchovej Lehoty. A keďže trúfalosť ich sprevádza už od počiatku, vymysleli si príznačný názov Trúfalci, avšak dnes ich reprezentujú dva vynikajúce detské solové tanečné páry Filipko Dávidek a Tamarka Vavrušová a Maťko Červeňan a Radka Režná. No a nachystaná je Harmoniková akadémia, ktorú ste už dnes mohli počuť. V roku 2013 ju založil Joško Opatovský, ktorý začal hrať deti, učiť aj dospelých tradičnej hre na diatonickú harmoniku ľudovo zvanú heligonka. Prečína k nám prichádza folklórna skupina Limbora, ktorá vznikla v roku 2002. Jej členovia plánovite udržiavajú a propagujú prečínsku ľudovú kultúru. Som veľmi rada, že dnes môžeme privítať aj mužskú spevácku skupinu, ktorá si hovorí Bratříci a sú z Moravy, vznikli v decembri v roku 2009 a spievajú z lásky k folklóru, z priateľstva k sebe navzájom a z kamarátstva poslucháčom. Thank you.
Z Osoblohova prichádza folklórna skupina Melenčár, ktorá vznikla na fare v júni v roku 2017. Za 6 týždňov dali dohromady prvé krátke pásmo a postupne k nemu pridávali nové piesne, učili sa kroky a tance a získavali informácie o zvykoch v obci. Na začiatku ich bolo 19, no a dnes je ich možno aj viac ako 40, aj so svojou samostatnou muzikou. Z mesta Trenčína, spod hradu Matušačáka Trenčianského prichádza vynikajúci folklórny súbor Trenčan. No a na javisko prichádza domáca folklórna skupina Rozvadžan, ktorá oficiálne vznikla v auguste v roku 2011, no schádzať sa začali už rok predtým.
Je taký kraj, nemôžeš iný chcieť. Je s tebou spätý mysľou, krvou, žitím. Keď zhrešíš, pozve si ťa na spoveď. Si hladný? Tak ťa svojou hruďou síti. Je to tvoj kraj a je to tvoja vlast. Láskavé nebo, hruda zeme plodná, nad ktorou Boh sám rozprestiera plášť a básnik šťastím jasá, moja rodná. Neviem, kto napísal tieto výstižné slová. Báseň som našla v knihe Trenčianske Stankovce História 4 obcí pri písaní si textov na toto dnešné krásne podujatie. Ešte raz pekné a príjemné sobotňajšie popoludnie, vážené dámy, vážení páni, milí hostia. Po roku sa pri spoločenskom dome opäť rozozvučali zvony rímskokatolického kostola Panny Márie, pomocnice kresťanov. Okrem zvonov zaznela pieseň Tie stankovské zvony prekrásne zvonia, ktorá sa stala zvučkou Stankovského festivalu pod patronátom miestnych milovníkov folklóru z Rozvadžanu, ako aj samotnej obce. Podujatie sa už 4. rok koná pod záštitou predsedu Trenčianskeho samosprávneho kraja. Aj dnes, v polovici augusta, uprostred leta, tento malebný kút, ktorý sa rozprestiera od pohoria Považského Inovca po nivu rieky Váh, víta obrovské množstvo účinkujúcich z radou detských, mládežnických folklórnych súborov, skupín, hudobných zoskupení, ako aj vzácnych hostí, ktorí prijali pozvanie. Sú nimi, a poprosím, aby prišli za nami na javisko, rektor Trenčianskej univerzity Alexandra Dubčeka, poslanec zastupiteľstva Trenčianskeho samosprávneho kraja a poslanec Národnej rady Slovenskej republiky Jozef Habánik, riaditeľ Úradu práce v Trenčíne Boris Ilkiv, starosta obce Selec a poslanec zastupiteľstva Trenčianskeho samosprávneho kraja Stanislav Svatík, poslanec obecného zastupiteľstva Trenčianskych Stankoviec Jožko Mojžiš, v zastúpení poľnohospodárskeho družstva Inovec je medzi nami ekonómka pani Marta Šumichrastová. No a samozrejme, toto podujatie sa nezaobíde bez našich duchovných, a to od farárky Evanjelickej cirkvi Augsburského vyznania Jarmily Petrulovej a rímskokatolického kňaza Juraja Sedláčka, ktorých postupne poprosím o pár slov, požehnanie a otvorenie festivalu Stankovské zvony 2023. Dámy a páni, vitajte na Stankovských zvonoch 2023. Poprosím postupne o malý príhovor a zároveň otvorenie festivalu. Dobrý deň, vážení prítomní. Začnem teda prvý, aby sme sa dlho neponúkali. Vážený pán rektor Trenčianskej univerzity Alexandra Dubčeka v Trenčine, poslanec Národnej rady Slovenskej republiky a zároveň poslanec Trenčianskeho samosprávneho kraja, vážený pán starosta obce Selec a zároveň poslanec Trenčianskeho samosprávneho kraja, vážená pani farárka, vážený pán farár, vážení ďalší vzácni hostia a členovia folklórnych súborov, milí priatelia a priaznivci folklóru. Už po 4. krát spoločne otvárame náš folklórny festival Stankovské zvony. Ako každý rok, aj teraz kolektív ľudí, ktorý Stankovský festival pripravuje, spravil všetko preto, aby ste sa u nás cítili príjemne a odniesli si zo Stankoviec domov množstvo krásnych zážitkov.
tento deň je v našej obci osobitá atmosféra, ktorú tvoria nielen nádherné kroje, znejúce melódie a spev, ale aj vy, milí návštevníci, vďaka svojmu záujmu o folklór a ľudové tradície. Pred zahájením samotného programu by som chcel z tohto miesta poďakovať všetkým, ktorí pomáhajú svojou prácou aj finančnými prostriedkami folklórny festival zabezpečiť a podporiť. Vítam vás ešte raz medzi nami. Dúfam, že vám, ktorí ste u nás prvýkrát, sa bude festival páčiť a vám, ktorí k nám prichádzate pravidelne, prinesie opäť niečo, čo vás zaujme a radi sa zasa vrátite späť. Želám vám krásny kultúrny zážitok a cíťte sa u nás dobre. Záverom v zastúpení starostu obce vyhlasujem tohtoročný festival Stankovské zvony za otvorený. Ďakujem za pozornosť. Vážené dámy, vážení páni, vzácni protokolárni hostia, všetci účinkujúci, všetci priaznivci a fanúšikovia nádherného folklóru. Dovolte aj mne, aby som vás pozdravil a privítal na 4. ročníku Stankovských zvonov a je to naozaj pre mňa česť, že môžem v mene svojom, ale predovšetkým aj v mene predsedu Trenčianskeho samosprávneho kraja pána Jaroslava Bašku vás pozdraviť, ale aj odovzdať finančný dar organizátorom tohto podujatia, pretože organizovať takéto podujatia, sami viete, že to nie je jednoduché a vždy je dobré, keď sa nájde tá podpora, je to cťou, že je to pre nás cťou, že môžeme už 4. krát finančne podporiť toto nádherné podujatia. Ja vám všetkým prajem príjemné popoludnie, počasie je naozaj skvelé pre folklór. Sú tu aj detské súbory, ktoré vystupujú nie prvýkrát, a samozrejme prajem všetkým príjemné popoludnie a teraz dovolte spoločne aj s pánom poslancom zastupiteľstva Trenčianskeho samosprávneho kraja, mojím kolegom, pánom Stanislavom Svatíkom, by sme vedúcemu súboru Rozvadžan odovzdali tento šek symbolický, ktorý slúži na podporu tohto podujatia. Príjemné popoludnie. Tak, milí rodáci, keďže ja som tu rodák, som sa narodil v Rozvadzoch a rád sa sem vraciam. Traja ľudia ma poprosili o krátky príhovor. Sú to všetko osobnosti. Prvý je môj otec, druhý je Vendo Sedláček a tretí je jeden z mojich nadriadených, magnificencia, pán docent Habánik, rektor Trenčianskej univerzity. Padla tu, neviem, či pán rektor to spomínal, túto v podsáli, že konečne, alebo Boris, neviem, že konečne pekné počasie po 2 týždňoch. Na nás 2 týždne pieklo na Svetových dňoch mládeže s pápežom Františkom v Lisabone a prežil som tam veľmi intenzívne veci. Dovolte mi aspoň nejakú z jeho myšlienok. Zablesk svetla, ktoré je nádejou, aby sme čelili mnohým temnotám, ktoré nás v živote napadajú a mnohým každodenným porážkam, potrebujeme aj dnes. A tým svetlom je Ježiš a jeho zmrtvých stane. Náš Boh osvietil oči, náš Boh osvecuje náš zrak. A pápež povedal, že chcel by som vám povedať, ale že neosvieti nás to, keď sa postavíme pod svetlo reflektorov. Nestaneme sa žiarivými, keď ukážeme dokonalý obraz, úhľadný, dobre vypracovaný. Nie, to nie. Ani keď sa cítime silní a úspešní. Silní a úspešní, ale nie žiariví. Žiaríme vtedy, keď príjmame Ježiša a učíme sa milovať ako on. Milovať ako Ježiš. A to nás robí žiarivými. To nás vedie ku konaniu skutkov lásky. Neklam sa, priateľka, priateľ, budeš svetlom v ten deň, keď budeš konať skutky lásky. Ja si myslím, že oblieť sa do týchto krojov a cestovať sem, sme radi, že ste sem prišli, lebo to zviditeľňujete nielen z vaše súbory, ale aj našu obec, že to je takisto obeta.
rozdávanie radosti je takou veľmi silnou vecou, lebo svätý Pavol v liste Filipanom, on pozbudzuje, že radujte sa v Pánovi, opakujem, radujte sa. Vaša miernosť nie je známa všetkým ľuďom. To je fajn, že naše náboženstvo, kresťanstvo je náboženstvom radosti a tuto tu šírime. Kto si hraje, nezlobí. A som rád, že sú tu aj mladí ľudia a v tejto chvíli nebudú na displejoch, lebo budú spievať alebo tancovať. A to je dôležité. A budú hovoriť aj o hodnotách, ako je viera, radosť, úcta k životu a tak ďalej. To je jedna vec, ale druhá vec je, že ten Pavol, on to píše vo väzení, uväznený pro svoju vieru a v okovách. On je proste veľmi zle medzi 4 stenami a on ešte povzbudzuje druhých. A tu je ten závan sebadarovania. Tak vám prajem, aj ten na našej obci, aby tieto kroky života boli také naozaj radostné, aby boli také, aby sme si uvedomovali, že naše náboženstvo, naša viera je naozaj náboženstvom radosti a že nech tá radosť, ktorú ste sem priniesli, aj vy, všetky súbory, aj cez tie hodiny, týždne cvičenia, zdokonalovania sa a trénovania nových skladieb, až po tie make-upy, hej, a po tie všetky úpravy zovňajška, hej, a zosúľaďovania svojich hlasov, že toto všetko nech to prinesie ovocie. A prajem nám všetkým, aby, áno, lebo život je ťažký, aj páľava, aj situácia, aj kríza, aj zdražovanie a tak ďalej, že áno, aby toto nebolo, že aha, tak konečne som vypol hlavu, zresetujem, aby som sa ďalej mohol naháňať, alebo plniť tam tie pod tlakom rozličných teda aj udalostí, ale aj veci, ktorým vo svete čelíme, tak prajem, aby sme nemali tento postoj, ale aby sme mali postoj, že naozaj k životu patrí aj radosť, ale aj bežné každodenné nesenie kríža a prinášanie ovocia. Prajem vám požehnané sviatočné popoludnie, pochválený bude Ježiš Kristus. Drahí priatelia, niektoré zážitky, skúsenosti si chceme uchovať v pamäti čo najdlhšie. Taká vydarená skúška, pôsobivá prezentácia či úspech v súťaži alebo konkurze v nás rozozvučí žiarivú radosť. Radi by sme to oslávili, aby sme si udalosť aj vychutnali. Rovnako tak úľavu a dôvod na radosť cítia pacienti, keď majú v rukách dobré výsledky a hoci ju možno neoslavujú, naplňa ich také vnútorné upokojenie, že po čase napätia a strachu si môžu vydýchnuť, lebo všetko dobre dopadlo. A niekedy k nám prenikne radosť celkom nečakane. Neraz v absolútnom stereotype všedného dňa prekvapí kto si hoci iba dobrým slovom, priateľským gestom alebo skutočne zúčastneným rozhovorom. A naša radosť je samozrejme znásobená, ak nám blízky či priatelia radosť doprajú a zdieľajú ju s nami. A dnes som Bohu vďačná, že dnes je dôvod na radosť, ktorú spoločne môžeme prežívať. Keď všetko to úsilie príprav je korunované príchodom ľudí na toto miesto, na šťastný príjazd vás, súborov, sem k nám do Stankoviec, ktoré nám prinesiete kus radosti a vášho umu a kus neopakovateľnosti, ktorý si odnesieme z tohoto miesta do svojich domov, plný, naplnený radosťou a blízkosťou ľudí, ktorých doteraz nepoznáme a predsa nám tu odovzdávate kus seba. A určite radosť spôsobilo hlavne organizátorom to, ako nám dnes to počasie Pán Boh doprial. Preto som vďačná, že môžeme aj v Biblii čítať: ďakujte Hospodinu, lebo slávne veci učinil. Výskaj a plesaj, obyvateľ Siona, lebo je Boh veľký uprostred teba. Nech teda aj dnes tú takúto radosť môžeme nanovo prežiť a môžeme vedieť, že radosť má byť založená na vďačnosti a sú ľudia, ktorí na vyjadrenie radosti a vďačnosti Bohu, ale aj ľuďom nemusia používať slova, ale svoje životy. A za to ďakujem vám, drahí ľudia, ktorí ste v súboroch a ktorí dokážete nám tú radosť pretaviť a preniesť z minulosti do tejto našej prítomnosti, ktorá nie je jednoduchá, ale sme pod tou Božou ochranou, aby sme tú radosť niesli ďalej. Som vďačná, že každý jeden z nás ste šťastne sem prišli a verím, že Pán Boh požehná tieto chvíle. Preto dovolte, aby tak najprv urobil brat farár. Za tento deň, aj za tento podvečer sviatočný, slávnostný, nech je sláva Otcu
i Synu, i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, tak nech je i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Lebo Tvoje je kráľovstvo a moc i sláva na veky. Pán s vami. Nech vás aj vašich drahých, ktorí nosia v svojom srdci aj tento deň, tento spoločný sviatočný čas, žehná ochrane všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Amen. Zostávame v pokoji. Bohu vďaka. Tak a sestra farárka, nech sa páči. Pán Boh požehnaj a ochraňuj vás. Pán Boh rozjasni svoju tvár nad vami a buď vám milostivý. Pán Boh obrať k vám svoj obličaj a daj vám svoj časný i večný pokoj. Amen. Milí naši hostia, ďakujem za príhovory aj darčeky a nech sa páči, môžete sa posadiť a vychutnať si toto krásne popoludnie.